Môj majstrovský čmolkolap. A teraz si ho vyskúšam. Á, funguje. Môj odhaľovač čmolkostvor. Funguje. Rozliedím ho, je trošku sýty. Priateľko, nič nie je horšie ako rozvarení šmolkovia. Zašmolkuj, babroš, ukáž mi, čo to tam máš. Mudroš, ja a kde? O, jasné, aha. A môj priateľ z lesa. A máma veľmi rád. Nespravil by to, keby ťa lepšie poznal. Babroš, kto je ten malý? No, keď ja to ani neviem. Smiem ho podržať? Babroš, prestaň s tým, zanes ho tatkovi Šmolkovi. Pozri, čo mám, tatko Šmolko, môžem si ho nechať? Chlpáčik, nie, babroš, nie, ani za Šmolka. Vráť ho tam, kde si ho našiel. Vidíš, vravel som ti, že ho najprv treba ukázať tatkovi, ale ty nie. Genius sa počas života nikdy nedočká uznania. Všetko je pripravené, všemajster. Dobre, Šmolinka, vyskúšame to. Ide to ako po masle. To by sme mali. Dobre, zavolaj babroša. Musím nazbierať drevo. Vyzbieram všetko drevo. Pomoc! To je všemajster. Neboj sa, všemajster, už bežím. Pomoc, pomoc, pomoc! Už ide. Pomýlil si chodník. Prečo ma stále budíš? Prosím, moji priatelia majú ťažkosti. Zaveď ma k ním. Tak dobre, poď. Je koniec. Mudroš? Tadia to rýchlo. Poďme, rýchlo preč. No, dekolón, tatko Šmolko a ostatní, je to hotovo. Nemohli by ste aj pomôcť Šmolkovia namiesto toho postávania? Páni, sú zachránení! Hurá! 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 Mudroš, veľmi múdro si uvažoval. Zachoval si sa ako správny Šmolko, Mudroš. Ďakujem, Šmolinka, to sú moje slová. A pokiaľ ide o mňa, vážne som sa poučil, ako sa má Šmolko správať, keď je na návšteve. Naozaj? No a teraz očakávam, že budete ku mne ako k hrdinovi a čestnému hosťovi ohľaduplnejší, keď k vám prídem na návštevu. Navyše si myslím, že to bolo pre nás pre všetkých veľké ponaučenie, presne ako som minule hovoril tatkovi Šmolkovi. Aká škoda, že sa vôbec nepoučili. Yeah.